V dnešnom vysielaní si opäť povieme niečo viac o finančnej gramotnosti. Tentokrát to budú úvery a pôžičky. V našom štúdiu už preto vítam Ladislava Zakara, nášho finančného konzultanta. Pekný večer. Tak ako som spomínala, dnešnou témou budú úvery a pôžičky. Môžeme si hneď na začiatok povedať, ako sa úvery delia. Úvery sa delia vo všeobecnosti na zlé a dobré. A medzi tie dobré úvery patria hlavne úvery, pri ktorých si ľudia zabezpečujú napríklad bývanie alebo nadobudnutie nejakej nehnuteľnosti, či už pre potreby bývania alebo pre potreby investičné. A tie zlé úvery sú úvery, by som povedal, také nepremyslené. Sú to úvery, ktoré sú vlastne krátkodobého charakteru a ľudia si ich berú len na to, aby si uspokojili nejakú momentálnu potrebu. Myslím napríklad na úvery na auto, alebo televízor, alebo dovolenky. A tu si vlastne je nutné uvedomiť, že tieto krátkodobé úvery vlastne nás potom prenasledujú ešte niekoľko rokov a preto treba vždycky veľmi uvážlivo pristupovať k tomu, keď si takýto úver vlastne bereme. Ale také základné delenie úverov je v podstate, by sme mohli rozdeliť úvery na úvery so zabezpečením a bez zabezpečenia. Takže v podstate hypotekárne úvery a úvery spotrebné. A zase tie hypotekárne úvery sú vždycky so zabezpečením nejakej nehnuteľnosti. To znamená, že v prospech banky je záložné právo uvoľnené na tú nehnuteľnosť. Banka si týmto istí vlastne splácanie toho úveru. Ktoré z týchto úverov sú najčastejšie využívané? Tak veľmi často sú využívané obidva. V podstate spotrebné úvery sú také, ako som hovoril, krátkodobé. To znamená, že ľudia častejšie majú potrebu kúpiť alebo zadovážiť si niečo také ako niečo spotrebného charakteru. Ale zase hypotekárne úvery zamerané na nadobudnutie nehnuteľnosti sa zase využívajú možno menej často, ale sú to vážnejšie rozhodnutia než tie, čo sa týkajú spotrebných úverov. Môže si takýto úver dovoliť každý, alebo aké sú kritériá? Tak aj napriek tomu, že v mnohých reklamách banky uvádzajú, že úrokové sadzby alebo hypo úver pre všetkých, celkové úvery pre všetkých, napriek tomu je dôležité, aby sa jednalo o bonitného klienta. To znamená, že existuje určitá príjmová hranica, ktorá je vhodná na to, aby si človek zobral úver. A pokiaľ túto príjmovú hranicu niekto nespĺňa alebo sa k nej len blíži, tak existujú možnosti, ako napriek tomu dostať úver, ale tam už je nutné pribrať nejakého spoludlžníka alebo ručiteľa. Čo dnes nie je až taký módny prvok, lebo čas dobrých ručiteľov už asi skončil a je veľa takých ručiteľov, ktorí dodnes splácajú miesto dlžníka úvery. Takže podľa mojej skúsenosti osobnej ľudia veľmi neradi idú do takýchto pozícií. S úvermi určite súvisí aj cena úveru alebo ročná percentuálna miera úveru. Čo sú tieto dva pojmy? Tak cena úveru a ročná percentuálna miera nákladov sú veľmi podobné pojmy. Cena úveru je vlastne to, koľko nás celkovo ten úver stojí. To znamená, keď si niekto zoberie úver na 20 a viac rokov, tak v podstate sa dá odhadnúť pri započítaní určitej priemernej výšky inflácie, koľko ho celkové bude stáť ten úver. Pri hypotekárnych úveroch, tým, že sú dlhodobé, aj napriek tomu, že majú nižšiu úrokovú sadzbu ako spotrebné úvery, tak rokmi sa vlastne ten úver predražuje a preto je dobré pri hypotekárnych úveroch zároveň spustiť nejaký investičný program alebo nejaký druh sporenia, vďaka ktorému si človek alebo klient vytvorí rezervu a vlastne môže predčasne splatiť napríklad ten úver. A pri spotrebných úveroch zase je tá doba splatnosti síce kratšia, ale sú tam oveľa vyššie úrokové sadzby, ktoré zase touto formou predražujú ten úver. Ako s cenou úveru súvisí optimálna úverová stratégia?
Tak optimálna úverová stratégia je vlastne už pri rozhodovaní, či ten dlh bude dobrý alebo nie, tak je dôležité sa zaoberať úverovou stratégiou. Pokiaľ sa niekto rozhodne zaobstarať si nehnuteľnosť za tým účelom, že chce si kúpiť nehnuteľnosť pre účely investičné, tak vlastne to optimálne nastavenie v sebe zahŕňa aj to, že či tá mesačná splátka sa nejakým spôsobom približuje tomu nájmu, čo dostane za ten byt mesačne. Tu treba brať do úvahy aj možnosť, že možno nie celý rok bude ten byt prenajatý, pretože všeobecne sa berie pre tieto účely zhruba 10-mesačné obdobie v roku, kedy ten byt bude prenajatý. Je tam určitá taká nájomnícka fluktuácia, že je skôr umenie nájsť dobrého nájomníka. A na druhej strane treba zarátať výdavky za energie, prípadne dosť závažné sú nejaké poplatky za úver, ktoré nejakým spôsobom ten úver vždycky predražujú. Je to napríklad náklady spojené s obstarávaním, prípadne nejaké poistenie úveru a podobne. Takže tu je veľmi dôležité rozlíšiť, čo mi to na jednej strane prinesie a na druhej strane, koľko ma to bude stáť. Spomínali ste niektoré chyby, ktoré ľudia zvyknú pri úveroch robiť. Aké sú tie najčastejšie, alebo ako ľudia vôbec k úverom pristupujú? Sú rôzne kategórie ľudí. Aj z médií poznáme prípady, kedy si zobrali úvery z rôznych iných zdrojov, nie bankových, a pritom si neprečítali nejaké všeobecné zmluvné podmienky, ak ich vôbec mali k dispozícii, a dnes na to doplácajú veľmi kruto, dokonca zhabaním nehnuteľnosti a podobne. Ale v tomto už sa prijímajú nejaké legislatívne opatrenia, takže dúfajme, že sa už blížia nejaké lepšie časy v tomto. A na druhej strane pri hypotekárnych úveroch sú to zase tak viacej kategórií klientov. Tí, čo optimálne pristupujú k tomu a volia si dobrú stratégiu, tak to sú tí, ktorí popri úvere majú aj nejakú finančnú rezervu, teda že nejdú nejak bezhlavo do toho úveru. Potom sú takí, ktorí berú úvery v rámci svojich vlastných možností finančných, ale sú aj takí ľudia, ktorí neuvažujú nad tým, čo mu po niekoľkých rokoch môže priniesť to splácanie úveru a vlastne idú do akéhosi takého rizika, že v prípade, že prídu o zamestnanie alebo ich finančná situácia sa zmení, že nebudú schopní splácať. Ale v takom prípade je zase pre nich dobrá rada to, že v prípade, že sa dostanú do problémov, tak naozaj nech okamžite kontaktujú svoju banku a banka vždycky nájde nejaké riešenie, ako ďalej ten úver splácať. Aká je v súčasnosti výška úrokov, možno v porovnaní s predošlými rokmi? V súčasnosti je tá situácia veľmi dobrá, pretože Európska centrálna banka vlastne úrokové sadzby, čo sa týka hypotekárnych úverov, znížila natoľko, že už teoreticky už nižšie možno aj nemôžu ísť. Odborníci tvrdia, že je to už tzv. Podlaha, čo sa týka úrokových sadzieb. A preto aj banky vyšli s takými rôznymi ponukami, ktoré odzrkadľujú tento stav. A na jednu ročnú fixáciu ponúkajú niektoré banky aj 2,5%. Ale je to skôr taký marketingový ťah, pretože keď je niečo na podlahe, tak už môže stúpať len smerom hore. Takže dá sa predpokladať, že po tom jednoročnom fixačnom období tie úrokové sadzby pôjdu hore a banka potom príde s ponukou na vyššiu úrokovú sadzbu. A tým pádom by sa ten úver predražil, ale zase keď sa to fixačné obdobie vyberie trojročné alebo 5-ročné s veľmi výhodnou úrokovou sadzbou momentálne, tak po 3 alebo 5 rokoch teraz oddialíme vlastne ten nárast tej úrokovej sadzby a tým by sa dalo tiež vlastne ušetriť. A niekedy aká teda bola výška úrokov? No, úroky boli niekedy veľmi vysoké. Nedávno som mal prípad, kedy úroková sadzba bola až 8,5%.
A to je naozaj úver, ktorý je skutočne zrelý na refinancovanie. A teraz je refinancovanie aj vo veľkej móde, ale oprávnene, lebo dá sa ušetriť niekedy pri vyšších úveroch, aj niekoľko 10 000 eur. Tak pozitívne je, že Európska únia pomohla aj v tomto smere vo výške úrokov. Teda ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor.